Metal Gear Solid. Bol Metal Gear Solid 1 najlepšou hrou všetkých čias? Alebo dokáže prekonať aj tie dnešné? Keď som bol malý, pozeral som ako dospelí hrajú a vytvorilo to vo mne nostalgiu na celý život. Dnes si povieme 5 dôvodov, prečo táto hra definuje žáner stealth. Prvým bodom je grafika. Môže to byť prekvapivé, lebo takáto kockovaná grafika môže byť dnes pre niekoho nasmiech. Píše sa však rok 2025 a táto hra vyšla roku 1998, čo je onedlho už 30 rokov. Dnes sa vyvíja grafika tak rýchlo, že čoskoro nerozoznáme filmy od hry, ale vo svojej dobe urobil Metal Gear Solid radikálny pokrok. Vyšiel na PlayStation 1 a hry pred touto konzolou mali ešte žalostnejšiu grafiku. Aj samotný Metal Gear Solid má svojich predchodcov, Metal Gear a Metal Gear 2. Tu bol používaný top-down pohľad z vrchu a jedná sa teda o 2D hru. Vtedajšie hry na prvotné počítače ako napríklad Prince of Persia, ktorý vyšiel 10 rokov pred Metal Gear Solid, alebo dokonca aj Wolfenstein 3D, ktorý vyšiel len pár rokov pred našou hrou, sa graficky nedá porovnať s posunom, ktorý poskytol PlayStation 1. Umožnilo to vytvárať 3D modely, voľnejší pohyb kamery a dôraz na osvetlenie či tiene. Tieto modely boli síce stále príliš hraté, čo môže dnešnému hráčovi trhať oči. V hre môžeme vidieť mnoho zaujímavých detailov, ako je kichnutie, zývanie, pohyb kríz alebo vrán. Vytváralo to pocit realistickosti. Dých postav, ktorý v zime mrzne, môžeme pozorovať aj počas hry, nielen počas cutscén. Vďaka technologickým posunom, ktoré umožnil PlayStation 1, viaceré hry začali experimentovať s pohľadmi. Metal Gear Solid nebol úplne prvý, ktorý zaviedol možnosť pohľadu z vrchu a z prvej osoby, ale dokázal to spraviť elegantne a účinne. Zmeny pohľadu nastávali aj keď sme si kľakli k niektorým mŕtvolám a mohli sme si ich obzrieť pozornejšie. Kľúčové však bolo aj opretie o stenu, čím sme mohli zistiť pozíciu nepriateľa a naplánovať si cestu. Tým sa dostávame k druhému bodu – stealth mechaniky. Čo je to vlastne stealth? Doslova sa to dá preložiť ako skrytý pohyb. Podstatou hry nebolo zabiť nepriateľov ako v spomínanom Wolfensteine. Úlohou bolo skrývanie za rohmi, obchádzanie a tiché eliminácie. Samozrejme ste si však mohli aj zastrieľať. V niektorých pasážach vás hra donúti využiť vaše stealth schopnosti. Napríklad v tejto pasáži sa dozvieme, že nesmieme použiť zbrane, pretože sa naokolo nachádzajú nukleárne hlavice. Keby sme ich trafili guľkou, mohlo by sa uvoľniť plutónium. Metal Gear bol v žánre stealth priekopníkom, ale nebol úplne prvou takouto hrou. Skutočne prvou hrou bol tzv. Mambiki Shounen. Roku 1972 japonský profesor spolu so svojimi študentmi naprogramoval jednoduchú hru pre tzv. Commodore PAT, jeden z prvotných domácich počítačov, ktorý bol skôr zložitou kalkulačkou. Podstatou hry bolo ukradnúť čo najviac tovaru bez toho, aby si nás predávač všimol. Tu môžeme naozaj vidieť, ako sa grafika posunula. Rovnako aj v Metal Gear Solid je lepšie sa ukrývať. Najmä na začiatku, pretože žiadne zbrane ani nemáme a bojovať holými rukami je takmer nemožné. Samotné stealth mechaniky môžeme rozdeliť do viacerých bodov. Na normál obťažnosti bol radar. Vidíme zorné pole nepriateľa a dokážeme sa mu tak úspešne vyhýbať. Radar sa stal neodmysliteľným znakom tejto hry a obrovskou pomôckou. Môže sa však stať, že sa viac pozeráme na radar než na samotnú hru. Radar však nebol prítomný všade. V niektorých pasážach nefungoval, rovnako ako nám bol na nič, keď sme boli pod tankom alebo sme vyliezali z tunela. Keď nás nepriateľ zahliadol, spustil sa poplach. Radar prestal fungovať a bolo nutné sa ukryť, pretože ak sme ostali na jednom mieste, prichádzali stále noví vojaci. Epickým útekom bol skok do vody, ktorý bol možný hneď na začiatku hry. Ale pozor, ak vás zahliadli, ako sa ukrývate napríklad pod tank, rýchlo vás navštívil granát. Zaujímavosťou pri poplachu je, že zvukový efekt, keď vás uvidí nepriateľ, sa dodnes používa v reelsoch a podobných videách. Ak chcete skutočný zážitok z hry a skúšate ju prvýkrát alebo sa k nej po rokoch vrátite, ideálne je to hrať na obťažnosti Extreme. Tam sa radar nenachádzal a práve preto ste skutočne museli využívať pohľady prvej osoby, opretie o stenu a podobne. Budete musieť situáciu analyzovať. Rovnako ako skoro v každej hre, pri strelách ste umreli skôr a nenachádzali ste toľko životov a nábojov. Ďalší spôsob, ako sa mohol spustiť alarm, bolo, ak vás zahliadla kamera. Väčšina z nich bola pohyblivá a dala sa jednoducho predvídať, lebo mala v podstate rovnaké zorné pole ako vojaci.
Preto vás mohlo niekedy prekvapiť, že niektoré kamery majú zorné pole o mnoho väčšie. Je to dobré oživenie, ak hrajeme na obťažnosti Extreme bez radáru. Dokonca sa v hre nachádzali aj kamery, ktoré síce nespôsobili poplach, ale ak vás videli, začali po vás strieľať z pripevnenej automatickej zbrane. Kamerám sa dalo vyhnúť aj vďaka chaff granátu, ktorý zblbol všetku elektroniku naokolo. Nevýhodou bolo iba to, že zblbol aj váš radar. Ďalšou súčasťou stealth mechaniky sú svetlá a lasery. Svetlá neboli také dôležité, nachádzali sa totiž len na začiatku. Zaujímavejšie boli neviditeľné a pohyblivé lasery. Našťastie sa dali nájsť termookuliare, ktoré nám ich zviditeľnili. Ak ste ich však nenašli, nemusíte sa báť. Počas rozhovoru cez kódek na začiatku sa dozvedáme, že Snake si nedokázal vziať síce žiadne zbrane na svoju misiu, ale dokázal si prepašovať cigarety. Mailing sa ho aj so smiechom pýta, na čo nám budú, ale Snake tvrdí, že využitie možno nájdu. A mal pravdu. Stačilo si zapáliť a lasery boli viditeľné taktiež. Tento detail príbehu sa však dozviete len keď rozumiete anglicky. Lasery boli však pohromou pre mnohých Slovákov a iných zahraničných hráčov. Po súboji s prvým bossom totiž Ray Campbell povie, že máme zavolať jeho vnúčke Meryl, ktorú sme oslobodili z väzenia a ona nám otvorí dvere, aby sme mohli pokračovať. Práve za týmito dverami sa nachádzajú prvé lasery. Odkáže nám, že sa máme pozrieť na zadný obal CD, aby sme zistili frekvenciu jej kodeku. Nepatrný detail, ktorý prepájal hranie s realitou, nebol v hre jediný a aj toto vytváralo výnimočnosť hry. Ak ste ale nerozumeli anglicky, nemohli ste o tom vedieť. Pamätám si, ako som sledoval hranie dospelých a ich pobehovanie po celom dostupnom komplexe stále dookola, netušiac čo robiť. Ja som vtedy dokázal hrať akurát tak Crash Bandicoot, ale fascinovala ma zložitosť tejto hry. Musíte si uvedomiť, že v roku 2000 žiadny Google neexistoval. Alebo lepšie povedané, ešte ho nikto nepoznal a nebolo tam ani poriadne čo nájsť. Frustráciu z toho, že človek nevie, čo má robiť, zachránili až herné časopisy. Áno, vtedy sa recenzie písali ešte v časopisoch, lebo neexistoval ani YouTube. Tam sme sa dozvedeli, na akú frekvenciu máme zavolať, aby sme v hre mohli pokračovať. Úľava dospelých a nadšenie z detailov bolo na nezabudnutie. K týmto detailom sa ešte dostaneme. Lasery sa teda nachádzali v tejto pasáži, ale boli aj mnohokrát ukryté inde a dokázali spustiť poplach. Ak ste netušili, že máte nájsť termookuliare alebo si zapáliť cigaretu, spustili ste poplach, dvere sa zavreli a Snake sa udusil v plyne. Prešli sme si teda mechaniky ako radar, kamery, lasery, ale asi najzaujímavejším aspektom bolo využitie zvukov. Pohyb nepriateľov je fixný a pohybujú sa rovnako. Mohli sme ich však odlákať napríklad klopaním. Stačí sa oprieť o stenu. Nepriateľ započuje zvuk a pôjde sa pozrieť, odkiaľ prichádza. Dalo sa ho tak obehnúť tak, aby si nás nevšimol. Niekedy sme však hluk spôsobili nechtiac. Hneď na začiatku hry sa nachádzame v dokoch, kde je vlhko a pochopiteľne sú tam aj mláky. Ak cez ňu prebehnete, upozorníte na seba. Pre nového hráča to môže byť prekvapivé a preto bude odhalený. Zároveň to aj platí na určité železné plochy. Hráč si musí dávať pozor, kam šliape. Keď sa vyvezieme výťahom na voľné priestranstvo, čaká nás krásny detail. Je to Aliaška a všade je sneh. Kráčanie po snehu zanecháva stopy a nepriateľ ich bude nasledovať. Buďte veľmi opatrní. Ďalšia vec, ktorá robí túto hru výnimočnou, je príbeh. Väčšina akčných hier mávala príbeh veľmi plochý alebo skoro žiadny. Na prvý pohľad sa môže zdať, že Metal Gear Solid do toho zapadá tiež. Teroristi obsadili Nuclear Weapons Disposal Facility, teda likvidačné zariadenie pre jadrové zbrane a Snake má za úlohu odstrániť túto hrozbu. Zistiť, či dokážu odpáliť jadrové zbrane na Biely dom a oslobodiť dvoch rukojemníkov. Teroristi požadujú výkupné v hodnote $1 miliardu a pozostatky ich šéfa, Big Bossa. Snake je vyslaný, aby sa sám infiltroval do zariadenia na Aliaške. Pomocníkmi sú len ľudia, s ktorými komunikuje cez kodek, ako napríklad z Mailing, ktorú sme už spomínali. Začne sa to však veľmi rýchlo zamotávať. Keď objaví rukojemníkov, ktorých mal zachrániť, tí pred ním náhle zomrú na infarkt. Snake začína mať podozrenie, že nemôže veriť ani svojim spojencom na kodeku. Nebudem to rozvádzať dopodrobna, lebo príbeh treba prežiť, nie počuť. Práve to, že PlayStation využíval CD nosiče a nie kartridže ako predchádzajúce konzoly, poskytlo viac priestoru na príbeh. Na kartridžoch bolo príliš málo miesto na to, aby tam bol dubbing, takže príbeh bol prerozprávaný len textovo. Pri PlayStatione sa mohli do vývoja príbehu ponoriť oveľa hlbšie.
Pri grafike sme si spomenuli, že bola dosť hranatá, ale práve preto vývojárom viac záležalo na vytvorení skutočne hlbokého príbehu. Dnes sa viac zameriavajú na grafiku, než na príbeh. V Metal Gear Solid sa to ešte mnohokrát zamotá a zápletky sú prekvapivé. Oslobodíme spomínanú Meryl, ktorá nám otvorí dvere. Tá je prezlečená za nepriateľa a pri cutscéne, keď od nás prvýkrát uteká, si všimneme výrazné pohyby bokov. Tie spomínam, lebo práve tak musíme nájsť Meryl medzi nepriateľmi. Jej pohyb je odlišný od ostatných vojakov. Samozrejme, že sa Meryl zamiluje do Snakea a ten flirtuje skoro s každou ženou, ktorú stretne. Takzvaný Otacon, ktorý nám poradí, ako zničiť Metal Rex, sa zamiluje do bossa Sniper Wolf. Aspekt lásky nebol vynechaný. Týmto sa dostávame k samotným bossom. Hra je vo svojej podstate zameraná na stealth, ale zbrane budeme musieť využívať tiež. Budeme bojovať s 8 bossmi a niektorých stretneme viackrát. Každý boss nás prevedie inými zbraňami a technikami. Stretnutie s prvým bossom bude len o strieľaní. Súboj s tankom vyžaduje používanie granátov. Ninja otestuje, ako vieme bojovať s pestiami. Pri bossovi Psychomantis by som sa na chvíľu zdržal, pretože tento súboj bol veľmi pamätný. Tento boss ovláda telekinézu, to znamená, že dokáže hýbať predmetmi svojou mysľou. Práve to je jeho útočnou zbraňou. To, čo však naozaj bolo výnimočné, je jeho schopnosť čítať myšlienky. Spomínate, ako som povedal, že prepájanie hry s realitou, keď sme museli pozrieť na zadný obal CD, nebol jediný? Tu je ďalší detail. V cutscéne, keď Psychomantis dokazuje svoje schopnosti, dokáže prečítať vašu memory kartu. Môže vám povedať, aké iné hry hrajete a na základe toho, ako sa vám v Metal Gear Solid darilo, váš výkon okomentuje. Skutočne fascinujúci detail bol, že keď ste začali proti nemu bojovať, vyzeralo to, že vám dokáže čítať myšlienky. Každej strele sa uhol a bol tak povediac neporaziteľný. Nakoniec nám však cez kodek poradia, aby sme náš joystick presunuli zo slotu 1 do slotu 2 a Psychomantis už nebude schopný predvídať naše pohyby. Takéto prepájanie s realitou bolo revolučné a predtým to ešte nikdy nikto nespravil. Prvýkrát musel hráč manipulovať s hardvérom PlayStationu a patrí to medzi najikonickejšie momenty hernej histórie. Hra nás teda prevedie využívaním viacerých zbraní. Mojou obľúbenou zbraňou bola Nikita, teda navádzané rakety. V tejto pasáži je podlaha zelektrizovaná, ale navádzanou strelou dokážeme zničiť ističe. Rovnako ju môžeme využiť pri druhom súboji s Ravenom alebo aj inde. Ten proti nám používa guľomet. S touto zbraňou som si užil mnoho zábavy. Aj C4, ktoré sme vedeli odpáliť, kedy sme len chceli, boli užitočné. Tie boli použité aj v epickom traileri. Zaujímavým bossom bola aj Otaconom milovaná Sniper Wolf. Tá postrelí Meryl a my budeme musieť nájsť a použiť snajperku. A čo tá hudba? Tá je neoddeliteľným aspektom výnimočnosti hry. Dramatickosť aj melancholickosť bola prepojená. Hudbu, ktorú počujete teraz a počujeme ju aj na konci hry, vytvorila Rika Muranaka podľa inštrukcií Hidea Kojimu. Hideo Kojima si zaslúži vlastné video pre svoju výnimočnosť, pretože on bol hlavný režisér hry. Tu zadal úlohu, aby to znelo exoticky a mimoriadne. Emocionálne. Rika sa rozhodla použiť melancholický írsky spev I fan ni fiare. Prepáčte, ak som jej meno zle vyslovil. Okolo hlavnej témy Metal Gear Solid vznikla aj kontroverzia. Takanari Ii sama svoju úlohu vytvoriť ikonickú úvodnú melódiu zvládol, lenže nastalo podozrenie. Keď Kojimovi v Rusku pustili pieseň od Georgieho Sviridova Winter Road, zistili, že bola veľmi podobná. Nakoniec sa rozhodli túto úvodnú zvučku stiahnuť z nasledujúcich titulov pre podozrenie z plagiátorstva. Piatým bodom zoznamu je jeho dedičstvo. Aké hry inšpiroval a napomohol zrodiť Metal Gear Solid? Najprv však musím spomenúť krabicu. Možno ste si mysleli, že som na ňu zabudol. Dokázali sme nájsť krabicu, ktorú keď sme použili, nepriateľ si nás nevšimol, aj keď šiel rovno okolo nás. Mnohí to možno ani netušíte, ale keď Sniper Wolf postrelí Meryl a máte sa vrátiť do komplexu na začiatku nájsť snajperku, môžete použiť transport. Stačí s krabicou ostať v aute a to vás prevezie na začiatok. Poďme ale k 5. bodu. Prečo je Metal Gear Solid považovaný za najlepšiu hru všetkých čias? K dedičstvu.
Ukázal a položil základy toho, ako má vyzerať každá kvalitná stealth hra. Najznámejším nasledovníkom je séria Splinter Cell z roku 2002. Jej tvorcovia otvorene priznali, že Metal Gear Solid bol obrovskou inšpiráciou a že bez neho by Splinter Cell pravdepodobne ani nevznikol. V našej hre to bolo o zornom poli, ale Splinter Cell pridal svetlo a tieň ako hlavný prvok. Bol tam ukazovateľ viditeľnosti a ak sa hráč ukrýval v tieni, bol takmer neviditeľný. Mohol teda vypínať svetlá, rozbiť žiarovky a inak využiť tiene vo svoj prospech. Hĺbšie spracoval úroveň hlučnosti podľa povrchu. Ďalšou hrou je Hitman z roku 2000. Využívať prevleky, plánovať postup a spoznávať prostredie bolo kľúčové. Aj pokračovania hier Prince of Persia alebo neskorší Assassin's Creed by bez cesty, ktorú vyšľapal Metal Gear Solid, nemusel vzniknúť. Metal Gear Solid je legendou, ktorá nevymrie. Vzniklo už mnoho pokračovaní, niektoré však bohužiaľ bez spolupráce Hidea Kojimu. Myslíte, že by si zaslúžil remake? Ten vyšiel už v roku 2004, ale výhradne na Nintendo GameCube. Bol Metal Gear Solid najlepšou hrou? Ktorá hra vo vás vyvoláva nostalgiu? Okomentujte svoju obľúbenú, aby som o nej urobil ďalšiu recenziu.